Prešovčanov denne trápia kolóny, v ktorých strácajú čas. Chýba im dobrý investor, ktorý dá ľuďom slušnú prácu. Chýbajú nájomné byty pre mladé rodiny. A viete čo? Peniaze na tieto problémy sú. Stovky miliónov eur každoročne priteká do nášho rozpočtu z peňazí Európskej únie. Ale my tieto prostriedky nevieme dostatočne dobre a rýchlo využiť a časť z nich musíme vrátiť naspäť do Bruselu. Ako východniar týmto problémom rozumiem a chcem urobiť všetko preto, aby sa v Prešove konečne dostávali obchvaty, aby sa opravili cesty, aby tu prišli lepší investori, ktorí zamestnajú viacej ľudí, aby sa postavili nájomné byty pre mladé rodiny. Nech už konečne európske peniaze pomôžu životu ľudí na východnom Slovensku. Ak sa chcete so mnou o týchto problémoch porozprávať, stretneme sa o pár dní vo vašom meste.